bránu. Vystrel! Od úvodu myslím, že sme začali veľmi dobre. Dominovali sme, hrali sme veľmi dobre po stranách, čo sme si aj pred zápasom povedali. Myslím si, že divákom sa musel futbal páčiť. A začiatok druhého polčasu myslím, že sme tam mali trošku útlm, nejakých 50 minút, ale myslím si, že sme znova začali hrať a už po vylúčení hostujúceho hráča sme opäť mali zápas vo svojich rukách a sme ho dotiahli do víťazného konca.